Peter Drotár pôsobí na katedre počítačov a informatiky Fakulty elektrotechniky a informatiky Technickej univerzity v Košiciach. Moje meno je Peter Drotár, venujem sa informatike, konkrétne spracovaniu a analýze dát. V podstate sa snažíme spracovať nejaké biomedicínske dáta, biologické dáta a nájsť z nich nejakú tú znalosť, ktorá v nich existuje a tú znalosť potom nejak použiť napríklad pre podporu rozhodovania či už lekárov, biológov alebo... Také smerovanie do budúcnosti, aby v budúcnosti tí lekári neboli tak zaťažení ani byrokraciou, ani takou potrebou rozhodovať a všetko sledovať o tom pacientovi, ale ten systém mu poskytne už nejakú tú indíciu, že o čo asi ide, akú chorobu, a ten lekár buď ušetrí čas, alebo môže to svoje rozhodnutie upresniť, zhodnotiť, či ten vstup od toho systému a tým poskytnúť objektívnejšie rozhodnutie. No, myslím, že to je jedným z hlavných úloh vedy, nejak šíriť to poznanie alebo tú skutočné vedomosti a prispieť aj k tomu, aby ľudia dokázali sami si dohľadať informáciu, respektíve zanalyzovať tú informáciu, či je správna, či nie je správna.